Som rada, že si mohol hneď prísť. Práve sme čítali ten posledný článok. Preto som ti volala. To ma definitívne dorazilo. A to ešte nevieš to podstatné. Čo? Že Mária vyšetrovanie? Odkiaľ to vieš? Neviem, ma to práve napadlo. Oni vám bránia vo vyšetrovaní? Boršo rozhodol, že miesto činu musí byť zdokumentované a tela odvezené skôr, než tam prídeme. Ale na to nemajú právomoc. Dokonca je to aj trestné. Nie, toto im nemôže prejsť, Maxo. Aj zametanie stôp zanecháva stopy. A keď už riaditeľ Maky chce zakryť úkladnú vraždu, tak ide o všetko. Maxo, povedz, že to nevzdáš. Možno sa nás nikto nebude pýtať a prípad nám vezmu. Zatiaľ ho ale máme a aj ho riadne vyšetrujeme. A Malec je na koho strane? Podľa mňa ešte ani sám nevie. Ale aspoň nás nebrzdí. Smutné, keď je aj úspech to, že vás nechajú pracovať. Preto ani nečakám, že mu to vydrží dlho. Keď mu povedia, že to bola samovražda, tak sklopí uši. Neverím, že sa to bude dať. Ľudia sú v šoku. Je to príliš veľká špina, aby sa to mohlo spláchnuť. Ale by si mala pravdu.